Tak priateľa, dneska je toho naozaj dosť. Ja som za pani Tauchmanovú hlavne za presadzovanie slovenských výrobkov na slovenskom trhu. Kvalita z našich regiónov, treba to propagovať. Vladimír Bakeš. Podľa šéfov slovenských poisťovní je za rok 2017 pomedzi nich číslo 1. Šimon Šicko. Pixel Federation je to dokonalý príklad kreatívneho exportu Slovenska. Ich hry sú známe pre všetky vekové kategórie. Jeden z vás bude mať isto pravdu. Vladimír Bakeš úspešne vedie dve poisťovne na slovenskom trhu. Kooperatíva a komunálna poisťovňa. Inšpiráciou je to, keď sa zhodnotí, že sa práca podarila. Že tie výzvy a ciele, ktoré sme si predsavzali, sme tvrdou a disciplinovanou prácou zvládli. Obe poisťovne spolu poisťujú 45% všetkých vozidiel na trhu a aj vďaka tomu získal v roku 2017 ocenenie Poisťovák roka. Poisťovníctvo je predovšetkým o dôvere. Najviac nás klienti potrebujú v zložitých a náročných životných situáciách, stresových situáciách a vtedy ich nesmieme sklamať. Viac ako 10 ročie realizuje Bohumila Tauchmanová vzdelávanie verejnosti s cieľom zlepšiť život na Slovensku cez národné projekty Kvalita z našich regiónov a Pýtajme si slovenské. Ja som vďačná, že sa môžem poďakovať všetkým tým, ktorí si uvedomujú to, že svojim nákupným správaním vieme zlepšiť život v našej krajine. Každoročne sa do projektov zapojí viac ako 1 000 000 obyvateľov Slovenska a aktívne si pýtajú a nakupujú slovenské výrobky. Všetky tie aktivity sa vyvinuli do poslania. A v tomto poslaní chcem pokračovať a rada by som intenzívnym spôsobom budovala občiansku spoločnosť. Šimon Šicko je riaditeľom vývojárskej firmy Pixel Federation, ktorá patrí medzi najrýchlejšie rastúce slovenské technologické firmy. U nás v našej firme je to vždycky balans medzi analytikou, medzi teda nulami a jednotkami a emóciami. Vďaka mobilnej hre Digis Adventure ukončila firma Pixel Federation rok 2017 s viac ako 60% medziročným rastom a stále patrí medzi svetových hráčov vo svojej oblasti. Pixel má ľudí, ktorí snívajú a sú pre tie svoje sny ochotný urobiť strašne veľa, obetovať strašne veľa. To, že tu aj ja teraz sedím, je vďaka tomu týmu.